Zdravím vás na kanáli Miesto Činu, moje meno je Drente a vítam vás pri ďalšom videu zo série Bratislavských miest Činu. Dnešné video bude úplne iné ako tie doterajšie, keďže si v ňom ukážeme miesto Činu, na ktorom sa stala prvá vražda slovenského politika v histórii Jána Duckého. Stalo sa to 11.1.1999, presne tu na mieste, na ktoré sa práve pozeráte, a teda na Bajzovej ulici číslo 12 v Bratislavskom Ružinove. Tento prípad, keďže je veľmi komplikovaný, bol do veľkého detailu spracovaný v seriáli RTVS Súmrak bosov, no odvtedy sa objavili určité updaty, takže sa pokúsim to celé v tomto videu čo najpolopatistickejším spôsobom vysvetliť. Inžinier Ján Ducký sa narodil 30.1.1944 v Lehote pod Vtáčnikom v okrese Prievidza v rodine účastníkov antifašistického odboja. V roku 62 absolvoval priemyselnú školu energetickú v Handlovej, ktorú ukončil maturitou. V roku 67 ukončil štúdium odboru ekonomika a riadenie priemyselných podnikov na Vysokej škole ekonomickej v Bratislave. Cez zamestnanie v Merina Trenčín, kde začal pracovať na obchodnom úseku, sa dostal k rôznym funkciám na generálnom riaditeľstve Slovakotexu Trenčín, naposledy ako obchodný riaditeľ. V rokoch 83 až 89 pracoval na ministerstve priemyslu SR ako riaditeľ odboru obchodu, námestník ministra a v rokoch 89 až 90 ako minister priemyslu SR vo vláde národného porozumenia. V rokoch 91 až 92 pôsobil ako pracovník Československej majetkovej účasti vo Viedni a v marci 93 ho zvolili za prezidenta Zväzu priemyslu Slovenskej republiky. Od novembra 93 do marca 94 bol ministrom hospodárstva SR v druhej Mečerovej vláde a od decembra 94 do augusta 96 bol ministrom hospodárstva SR v tretej Mečerovej vláde. Z postu ministra hospodárstva bol Ducký odvolaný kvôli obrovskému škandálu s vývozom obilia. V lete 96 vyšlo najavo, že niekoľkí špekulanti nezákonne zo Slovenska vyviezli vyše 600 000 tón obilia a na každej tone nelegálne zarobili približne 1800 korún, čím štát pripravili o viac než miliardu. Licenčná komisia odporúčala vyviezť len 234 tón obilia, no ministerstvo pôdohospodárstva SR pod vedením Petra Baca z vlastnej vôle dalo povolenie na vývoz ďalších 342 000 tón a Duckého ministerstvo hospodárstva SR ešte na ďalších 273 000 tón. Zodpovednosť za tieto povolenia zvalovali Baco a Ducký jeden na druhého. V skratke, keďže Peter Baco bol niekdajší predseda JRD Nemšová, ktorý pred novembrom 89 zamestnával na vedľajší úväzok istého podnikového právnika menom Vladimír Mečiar, premiér Mečiar sa tak rozhodol vinu zvaliť na Duckého ministerstvo hospodárstva a odvolal ho z postu ministra. Následne ho ako bolestné menoval za svojho ekonomického poradcu a neskôr bol Ducký menovaný za generálneho riaditeľa slovenského plynárenského priemyslu SPP. A práve pri tomto menovaní sa začína pofiderné až nezákonné fungovanie SPP pod vedením Jána Duckého. Duckého predchodca Arpád Demko bol generálnym riaditeľom SPP štátneho podniku Bratislava takmer 5 rokov. Pod jeho vedením sa SPP stal najziskovejšou firmou v republike. Rok 96 ukončil so ziskom 13,8 miliardy korún, čo je po zdanení 7,4 miliardy, teda viac než 5-násobok zisku VSŽ Košice. V marci 97 bol pán Demko z funkcie odvolaný, 1. apríla 97 na jeho miesto štátny tajomník Brhel vymenoval poslanca HZDS Jána Duckého. Dôvod výmeny nebol oznámený. Ján Ducký po niekoľkých dňoch v kresle generálneho riaditeľa povedal, že je milo prekvapený výsledkami auditu, ktorý v SPP urobila uznávaná firma Deloitte Touche. Ducký povedal, že citujem, účtovná evidencia a aj celá ekonomika v podniku sú na bezvadnej úrovni, bodaj by to tak bolo v hociktorej súkromnej firme. Z toho jasne vyplýva, že pán Demko nebol odvolaný za to, čo urobil, lebo SPP pod jeho vedením skvele prosperoval. Bol odvolaný preto, čo urobiť nechcel. Na rozdiel od neho Ján Ducký dohodu s ruským Gazpromom podpísal a preto sa stal generálnym riaditeľom SPP. V dohode s Gazpromom išlo o to, že veľká časť príjmov SPP a Slovenskej republiky za dodávky a tranzit plynu pripadla Gazpromu a Rusku, keďže sa založila slovensko-ruská plynárenská spoločnosť Slovrusgas. Znamenalo to, že na Slovensko prúdil plyn len z Ruska. Dovtedy zisky za dodávky a tranzit plynu zostávali na Slovensku, no potom sa o zisky už muselo SPP a Slovenská republika s Ruskom deliť. Vtedajší ruský premiér Viktor Černomyrdin, ktorý zmluvy podpisoval, mal v Gazprome 12% podiel, takže mal aj osobné záujmy. Ducký hneď nakúpil na túto firmu Mercedesy a rôzne zbytočné nehnuteľnosti za približne 7 miliónov korún. Slovensko sa podpisom týchto zmluv stalo na Rusku ekonomicky závislé, čoho dôsledky v podstate vidíme aj dnes.
SPP pod vedením Duckého kupovalo aj akcie úplne mimo náplne práce SPP. Kúpili napríklad akcie Slovnaftu alebo vtedy vznikajúceho mobilného operátora Globtel, ktorý neskôr kúpil Orange. Akcie nekupoval cez burzu, ale priamo zo zdroja a predražene. Takisto poskytoval pôžičky firmám, ktoré išli do krachu. Ak chcel ako riaditeľ robiť aktivity mimo náplne práce SPP, podľa zákona si na to musel vyžiadať súhlas vlády. Ducký to nikdy neurobil. Za rok a pol tak Ducký urobil z miliardového podniku SPP podnik stratový. Na jeseň 98 sa konali parlamentné voľby, ktorými Mečiarove HZDS stratilo výkonnú moc a novú vládu zostavovalo Dzurindové SDKU. Nový minister hospodárstva Ľudovít Černák Duckého odvolal z pozície riaditeľa SPP a začal sa tam vnútorný audit. A tak sa prišlo na Duckého zmenky. Niekoľko dní po prehratých voľbách Jan Ducký podpísal niekoľko zmeniek v odhadovanej hodnote 5 až 7 miliard korún. Dodnes nie je známe, koľko zmeniek Ducký presne podpísal a na akú celkovú sumu. Nikdy totiž neboli zaevidované v účtovníctve SPP. Niektoré zmenky boli tzv. Bianko zmenky, teda bez vyplnenej sumy a iných údajov. Ich protihodnotou mali byť napríklad služby obchodného a finančného charakteru. Tie sa však v skutočnosti nikdy nezrealizovali. Pravdepodobne boli len zámienkou na vypísanie zmeniek. Približne 4 mesiace od podpisu zmeniek v januári 99 bolo na Jana Duckého podané trestné oznámenie v súvislosti s jeho ekonomickými aktivitami v SPP. Deň na to, presnejšie 11.1.1999, mal Ducký na popoludne naplánovanú tlačovú konferenciu, kde sa chystal vysvetľovať svoje finančné aktivity. Ráno toho dňa ešte išiel do Lamača skontrolovať priebeh rekonštrukcie rodinného domu, ktorý si s manželkou Ivetou zakúpili. Manželke povedal, aby mu pripravila čistú košelu a kravatu. Pred obedom sa presunul na stretnutie do hotela Nivy, ktorý sa nachádza približne 100 metrov od jeho bydliska na Bajzovej ulici. Tam mu kuriér Miroslav Eš priniesol obálku, ktorú si ale Ducký odmietol prevziať v hoteli a tak išiel s kuriérom k sebe domov, kde chcel pravdepodobne podpísať dokumenty z obálky. Kuriér vypovedal, že potom ako vošli do domu na Bajzovej 12 zadným vchodom, Ducký povedal, že sa ide ešte pozrieť k poštovým schránkam, lebo tam od rana videl postavať pred predným vchodom neznámeho muža, ktorý tam fajčil jednu od druhej. Následne kuriér počul plechové zvuky. Približne o 12.55 bol Jan Ducký zastrelený vo svojej vlastnej bráne na mieste, na ktoré sa práve pozeráte. Kuriér na to pribehol k už bezvládnemu telu Jana Duckého, ktorého vrah usmrtil 4 ranami. 3 dostal do hlavy a 1 do ruky. Bol na mieste mŕtvy. Dnes po 13. hodine našli vo vchode panelového domu na Bajzovej ulici v Bratislave ležať so zakrvácanými ranami na hlave bývalého generálneho riaditeľa slovenského plynárenského priemyslu, exministra hospodárstva a poslanca za HZDS Jana Duckého. Jana Duckého, ktorého zastrelili medzi 12. a 13. hodinou viacerými výstrelmi do hlavy, jednoznačne identifikovali dve osoby. Na mimoriadnej tlačovej besede príslušníci polície potvrdili, že ide o násilný trestný čin vraždy. Kuriér z popradskej firmy Naftoprojekt na to zavolal svojmu manažérovi Milanovi Michalidesovi a ten mu povedal, aby sa okamžite do Popradu vrátil. Až na druhý deň sa dostavil na miestnu políciu, kde o skutku vypovedal. Bratislavskí policajti tak približne 24 hodín vôbec netušili, že existuje svedok, ktorý bol v čase vraždy pár metrov od miesta činu. Polícia po skutku na základe výpovedí viacerých svedkov predstavila verejnosti identikit možného páchateľa, ale ten sa mohol podobať na nespočet ľudí. V júni 99 polícia vzniesla obvinenie za tento trestný čin vraždy proti Ukrajincovi Olegovi Torikovi, ktorý žil už pár rokov na Slovensku. Pár mesiacov na to, ale kvôli nedostatku dôkazov bolo toto obvinenie stiahnuté a Torik sa dostal na slobodu. Následne ušiel do Ukrajiny a už sa nevrátil. Ducký v mene SPP v septembri 98 podpísal zmluvu s Naftoprojektom Poprad, odkiaľ inak prišiel spomínaný kuriér. Išlo o konzultačnú a poradenskú zmluvu na 5 rokov s ročnou odmenou pre Naftoprojekt vo výške 150 miliónov korún. 7% z toho mala dostať iná spoločnosť, ktorej štatutárom bol práve Milan Michalides, manažer, ktorý poslal kuriéra za Duckým do Bratislavy. Túto stopu ale z nejakého dôvodu polícia buď nepokladala za dôležitú, alebo ju ďalej nepreverovala. Slovensko potom vyšetrovanie Duckého vraždy a trestné konanie odstúpilo ukrajinským vyšetrovacím orgánom, no tie zistili, že dôkazy proti Torikovi neexistujú a ani neexistovali a Olega Torika, ktorý sa medzitým premenoval na Olega Kalašníkova, vyhlásili za nevinného. V decembri 2020 Senát Krajského súdu v Bratislave zastavil trestné stíhanie Olega Kalašníkova.
Začiatkom roka 2022 ale polícia opäť dostala do rúk vyšetrovanie Duckého vraždy, no dá sa povedať, že je zase len na začiatku a o nových podozrivých sa zatiaľ nevie. Po Duckého smrti sa začali objavovať pri audite jeho povestné zmenky. Mnohé z nich boli označené ako fiktívne alebo neplatné. Ľudia a firmy, ktoré mali v držaní zmenky, vedeli, že v prípade, ak by Ducky začal vypovedať, neostal by v tom sám a menoval by ľudí, s ktorými týmito zmenkami plánoval zarobiť. Toto bol jeden z motívov, s ktorým sa pracovalo a noviny o tom samozrejme začali písať. Jeden z novinárov, ktorý o téme informoval, bol napríklad aj Vladimír Mišauer, reportér TV Prima na Slovensku. Spomínam ho preto, lebo na pohrebe Duckého ho Vladimír Mečiar napadol a vulgárne mu nadával. A fyzicky na ňo zaútočil, pričom použil, prepáčte, dosť vulgárne slova, choďte s tým foťákom do Susedia z domu, kde Ducký býval, po jeho smrti pri vchode vystavili na jeho pamiatku aj veľký drevený kríž, ktorý ale počase niekto zobral. V nasledujúcej časti videa si povieme bližšie detaily o Duckého zmenkách. Je to extrémne komplikovaná a zamotaná téma a nemusí každého zaujímať, takže kľudne to skipnite nakoniec. Ak banka vlastní zmenku, musí jednoznačne dokázať, že je niečím krytá, napríklad dodávkou technológie z podniku, ktorý banke zmenku predal. Ak to dokázať nevie, zmenka nemôže byť platná. V septembri 98 Jan Ducký vystavil zmenky v prospech Sezos Group akciovej spoločnosti so sídlom v Českom Vsetíne. Hovorí sa o 4 alebo 5 zmenkách. Zmenku od Sezos Group za vyše 324 miliónov českých korún získala Česká Union banka. Zmenka mala určitú splatnosť a keďže nebola splatená, SPP prehral spor s Českou Union bankou, ktorá žiadala preplatiť zmenku SPP v hodnote 350 miliónov českých korún. K ním navyše pribudli úroky, čím sa zmenkový dlh spolu so súdnymi poplatkami vyšplhal približne na 400 miliónov korún. V tomto prípade zmenkami vo vlastníctve Union banky údajne SPP na čele s Duckým zaplatil za dodávku technológií v setinskej firme Sezos Group. Jej riaditeľ Roman Zubík ale v jednej z výpovedí priznal, že obchody so zmenkami boli naozaj fiktívne, riadil ich Ducký a Union banka o tom vedela. Zubík bol predtým zapojený aj do podvodu s ľahkými vykurovacími olejmi, kedy sa motorová nafta pri importe vydávala za ľahký vykurovací olej a bola na ňo iná sadzba ako na naftu. Na každej privezenej cisterne zarobili približne 500 000 českých korún. Pri výpovediach Zubíka na súde sa potom ukázalo, že Ducký použil peniaze, ktoré Union banka zaplatila za zmenku na nákup majoritných akcií vo firme Chemapol. Ukázalo sa ale, že zmenky nie sú ničím kryté a zisk majoritného podielu sa nepodaril. Chemapol skrachoval a jeho dlhy ostali dodnes v investičnej a poštovej banke vo výške niekoľkých miliard korún. Dali mi takú informáciu, že sa údajne máte stať šéf-manažerom alebo generálnym riaditeľom Chemapolu. Je to pravda? Je neaktuálne na to odpovedať, lebo ja o tom neviem. A kedy to budete vedieť? Ja neviem, kedy. To je otázka, na ktorú by vešky nevedela odpovedať. Dobre. Dobre, pán Ducký, tak vám veľmi pekne zatiaľ ďakujem, do počutia. Pri konkurze Union banky získal zmenky v júli 2004 cyperský Stroden Management Limited. Jeho zástupca požiadal Krajský súd v Bratislave, aby pokračoval v konaní o zmenkách. Generálny riaditeľ SPP oznámil tejto firme, že spoločnosť sa pridrža stanoviska slovenskej vlády, podľa ktorého boli zmenky neplatné, keďže boli vydané podvodným spôsobom. 22. novembra 2018 Najvyšší súd Slovenskej republiky rozhodol v prospech Stroden Management Limited, čo znamená, že Slovenská republika môže kvôli týmto konkrétnym zmenkám prísť o 30 miliónov eur. Suma je tak vysoká preto, lebo počiatočných 400 miliónov českých korún sa za tie roky úročili a pridávajú sa aj poplatky za súdne konania. V reakcii na to vtedajšia vláda Petra Pellegriniho pripravila návrh zákona, ktorý poskytol SPP čiastočnú exekučnú imunitu na majetkové účasti. Vláda a parlament preto narýchlo prijali tento zákon o ochrane majetku v plynárenstve, ktorý vylúčil exekvovanie podielov SPP v dcérskych firmách. Zákon zároveň umožnil spätné pozastavenie exekúcie proti SPP. Rok po prijatí zákona 5-člený dovolávací senát Najvyššieho súdu zrušil rozsudok o vyplatení tejto počiatočne 400 miliónovej zmenky. Okrem týchto zmeniek týkajúcich sa firiem Sezos Group, Union banky a Stroden Management Limited boli podpísané aj ďalšie, tak ich v rýchlosti spomeniem.
24. septembra 1999 česká spoločnosť Sigma Lutín a SPP podpísali dohodu, že Sigma si nebude uplatňovať nárok na vyplatenie zmenky na sumu 400 miliónov českých korún. 15. februára 2001 vedenie SPP potvrdilo, že rokovalo s Vladimírom Vološčukom, majiteľom firmy IMC Burzovní AS, ktorý sa vyhlásil za nového majiteľa 24 bianko zmeniek, ktoré predtým vlastnil Sezos Group. 30. novembra 2001 hovorkyňa SPP Dana Kršáková potvrdila, že SPP sa podarilo získať 21 kusov zmeniek v hodnote takmer 6,5 miliardy korún. Z nich 17 v celkovej hodnote 2,2 miliardy korún odovzdali SPP bezodplatne zástupcovia Sigmi Group AS, ďalšie 4 zmenky v celkovej hodnote 4 miliardy korún českých skonfiškovala česká polícia v jednej advokátskej kancelárii v Brne. 28. mája 2003 si uplatnila švajčiarska banka Genman Venture AG nárok voči SPP na preplatenie jednej z tzv. Duckého zmeniek v hodnote 1 miliardy korún českých na Krajskom súde v Bratislave. O vyplatení inej zmenky v prospech firmy Draftova rozhodol v roku 2015 aj Európsky súd pre ľudské práva. SPP tak zmenku v hodnote 400 miliónov českých korún malo vyplatiť, ale doteraz sa tak nestalo. Prospech SPP hral aj fakt, že sa nevedelo, kde daná zmenka fyzicky je, čo je nevyhnutné pre jej vyplatenie. To sa zmenilo v roku 2022, keď sa daná zmenka, o ktorej Európsky súd pre ľudské práva rozhodol, našla v českej firme Draftova, ktorá sa v roku 2013 dostala do konkurzu. Ako to ale celé dopadne, je otázne a mimoriadne zamotané. Aby som tie Duckého zmenky nejak zhrnul, tak Európsky súd pre ľudské práva pri niektorých zmenkách rozhodol, že majú byť vyplatené, takisto aj najvyšší súd SR, no vláda a parlament prijali nový zákon, ktorý to v podstate znemožnil. Grafológovia potvrdili, že podpisy na zmenkách skutočne boli Duckého, ale že ich podpísal vo veľkom rozrušení. Hovorilo sa aj, že pri ich podpisovaní sa hojne konzumoval alkohol. Ducký si zároveň musel uvedomovať, že ťažko porušuje minimálne 4 zákony. Duckého zmenky sú kauza, ktorá je podľa môjho názoru vyvrcholením šafárenia so štátnymi financiami po privatizácii v 90. rokoch na Slovensku, kedy sme, ako povedal Peter Todt, už mali kapitalistickú ekonomiku, ale ešte sme nemali kapitalistické zákony. Dodnes sa nevie, kto si vraždu Jana Duckého objednal, ani kto ju vykonal. Pravdepodobne sa to už nikdy nedozvieme. Odo mňa je to na dnes všetko. Ak ste sa dostali až na koniec tohto vyčerpávajúceho videa, tak vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Ak sa ti video páčilo, daj mu prosím like. Ak sa ti páči takýto content, nezabudni dať aj odber a zazvoniť na zvonček, nech ti neujde žiadne ďalšie video. Ako vždy, ak k lajku a odberu pridáš aj koment, tak si automaticky zaradený do losovania o knihu z dielne Gustava Murína. Víťaz minulého videa vidí svoje meno na obrazovke. Gratulujem. Odo mňa je to na teraz už naozaj všetko, vidíme sa na budúce a nech sa darí.